Dobrý deň. Na minulom stretnutí sme začali hovoriť o stredoveku. Vysvetlili sme si, ako začal raný stredovek. Povedali sme si o vývoji Franskej ríše na západnej časti Európy. Dnes budeme hovoriť o Byzantskej ríši, Arabskej ríši a o vývoji kresťanstva. S Byzantskou ríšou sme sa my stretli už pri dejinách Rímskej ríše, a to v roku 395, kedy jedno z opatrení, ktoré ako si cisári premysleli, že by bolo účinné v súvislosti s obranou Rímskej ríše proti barbarom za Limes Romanus, bolo aj rozdelenie Rímskej ríše na západnú časť s centrom v Ríme a na východnú časť, čiže Byzantskú ríšu s centrom v Konštantinopole. Takisto už vieme, že v roku 476 tá západná časť neodolala barbarom, germánskym kmeňom, ktoré ju prevalcovali, zničili a na jej troskách začínajú budovať prvé barbarské štáty, z ktorých najúspešnejší sa ukázala Franská ríša. Východná časť ríše, teda Byzantská ríša s centrom v Konštantinopole, mala úspešnejší príbeh a trval bezmála dlhšie ako 1000 rokov a končí sa vlastne až v roku 1453, kedy Konštantinopol dobijú Turci a zaradia ho a celé územie Byzantskej ríše sa stane integrálnou súčasťou Osmanskej ríše, Tureckej ríše a v podstate toto mesto pod menom Istanbul zostáva súčasťou Osmanskej ríše až do súčasnosti a je najväčším tureckým mestom. Príbeh Konštantínopolu sa začal písať oveľa skôr, ako sa Konštantínopol začal volať Konštantínopolom. Bola to pôvodne grécka veľmi úspešná obchodná osada, ktorá vznikla počas gréckej kolonizácie pod menom Byzancion a podľa tohoto názvu pôvodného gréckeho tohto mesta sa nazýva potom aj celá Byzantská ríša, ktorej hlavným mestom teda bol Konštantínopol. O význame Byzantskej ríše svedčí aj to, že bol Konštantínopol sídlom patriarchu, teda jedného z najvýznamnejších predstaviteľov najvýznamnejších predstaviteľov kresťanskej cirkvi. V podstate v Ríme sídlil pápež, nazývaný v tom čase takisto patriarcha, a v Konštantínopole bol patriarchom takisto v podstate druhý najvýznamnejší po Carihradskom koncile cirkevný predstaviteľ a ich pozícia bola v podstate rovnocenná a až do roku 1054 v podstate prebiehal medzi nimi mocenský zápas o to, ktorý z týchto najvyšších cirkevných predstaviteľov bude mať to dominantné slovo. Až nakoniec v roku 1054 tieto spory vyústili do rozdelenia cirkvi na rímskokatolícku s sídlom v Ríme na čele s pápežom a na pravoslávnu alebo východnú cirkev s centrom v Konštantínopole a na čele s patriarchom. Samozrejme, Byzantská ríša zažila svoje vzostupy, zažila svoje pády. Najväčšie územie a hospodársky rozmach a v podstate rozmery ríše takmer rovnaké s pôvodnou Rímskou ríšou dosiahla Byzantská ríša za tohoto cisára. Je to cisár Justinián. Obrázok, ktorý tu máme k dispozícii, pochádza z nástennej výzdoby v meste Ravenna, podobne ako tento obrázok vpravo, ktorý zobrazuje zakladateľa Konštantínopolu Konštantína Veľkého. Talianská Ravenna, maličké mestečko dnes, je miestom, kde môžeme naozaj dodnes pozorovať skvosty byzantského výtvarného umenia.
Byzantínci boli známi svojou schopnosťou robiť dokonalé, nádherné mozaiky, to znamená obrazy zložené z malých farebných kamienkov. Samozrejme, centrom kultúrneho, spoločenského, politického života sa nachádzalo v Konštantínopole na kľúčovom mieste na prielive Bospor, ktorý nám oddeluje Stredozemné a Čierne more, ak nerátame to maličké Marmarské more medzi Bosporom a Dardanelami. A už ako osada Byzancion alebo Polis Byzancion za gréckych čias to bolo naozaj veľmi významné a hospodársky prosperujúce mesto a za Byzantskej ríše jeho význam len narástol. Dodnes je jeho dominantou táto budova, ktorú poznáme pod názvom Hagia Sophia alebo Chrám Božej múdrosti. To, čo ho preslávilo a urobilo výnimočným, je táto kupola, ktorou je prestrešený naozaj neuveriteľne veľký priestor. Pôvodne Hagia Sophia bola bez týchto vežičiek, ktoré nazývame minarety. Nechali ich postaviť až osmanskí Turci. Minaret slúži na ohlasovanie moslimských modlitieb 5 krát do týždňa. 5 krát do dňa a vyhlasuje ich miezin z tohto ochozu, balkónika na minarete. Pôvodná vnútorná výzdoba Hagie Sophie bola pokrytá mnohými mozaikami, vyobrazujúcimi výjavy predovšetkým z Nového zákona. Z nich sa nezachovalo veľa, pretože moslimské náboženstvo zakazuje zobrazovať prorokov a Allaha. A z toho dôvodu, keď sa po príchode Turkov do Konštantínopolu a jeho premenovaniu na Istanbul stala táto budova mešitou, teda modlitebňou pre moslimov. Mozaiky, ktorými bola vo vnútorných priestoroch vyzdobená, boli pokryté vrstvou omietky. Z nich sú zatiaľ odkryté niektoré mozaiky. Tie najslávnejšie a najznámejšie je táto mozaika zobrazujúca Pannu Máriu a Ježiša. No a samozrejme tento Kristus Pantokrátor, teda Pán sveta, sediaci na tróne, v ľavej ruke drží nový zákon a pravou udeluje požehnanie. Ako sme povedali, najväčší územný rozsah získala Byzantská ríša za vlády cisára Justiniána. Konkrétne to bolo v roku 550 pred našim letopočtom. Rozsah tej Byzantskej ríše je označený fialovou farbou a vidíme, že s výnimkou tých západných častí, ako je územie Pyrenejského poloostrova a územie bývalej Gálie, v podstate do veľkej miery tá Byzantská ríša kopírovala rozmery niekdajšej Rímskej ríše. V roku 555 už samozrejme funguje na západe Franská ríša, ktorá sa stala bezprostredným susedom Byzantskej ríše za čias vlády Justiniana. Niekde v týchto miestach sa nachádza mestečko Ravenna, ktoré sme si spomínali v súvislosti s nádhernými mozaikami. Samozrejme, toto je mapa, ktorá nám ukazuje Byzantskú ríšu v čase jej najväčšieho územného rozmachu. Podobne ako Rímska ríša, aj Byzantská ríša však musela čeliť rôznym nepríjemnostiam, nájazdom rôznych kmeňov a samozrejme s vplyvom týchto nájazdov rôznych kmeňov sa to územie Byzantskej ríše zmenšovalo. Ako prvé si spomenieme to, čo sa udialo v 7. storočí. V 7. storočí vzniká veľmi silná arabská ríša, my o nej budeme podrobnejšie hovoriť. A tá arabská ríša v podstate zabrala územie postupne behom 100 rokov celého Blízkeho, Stredného východu, celý arabský poloostrov, Severnú Afriku a prenikla až na Pyreneje, na Pyrenejský poloostrov
A my si pamätáme, keď sme si spomínali Franskú ríšu, bitku pri Narbonne a bitku pri Poitiers, to boli vlastne bitky, Narbona je niekde tu sa nachádza Poitiers. V týchto bitkách Franská ríša odvrátila túto arabskú hrozbu a zatlačila arabské kmene späť za Pyreneje. A odvtedy vlastne Arabi už sa za Pyreneje nedostali a ovládali iba Pyrenejský poloostrov na tej európskej časti. Ale samozrejme významnú časť ukrojili naozaj z Byzantskej ríše, predovšetkým tú južnú. A to bolo v 7. storočí. V 8. storočí museli sa vysporiadať Byzantínci s Bulharmi a Slovanmi, ktorí prichádzajú zo severu. Je to súčasť toho veľkého pohybu Slovanov z ich právlasti medzi Vyslou a Dneprom, kde západní Slovania prichádzajú vlastne do Karpatskej kotliny, utvárajú najskôr Samovú ríšu, neskôr Veľkomoravskú ríšu a južní Slovania vytvárajú jeden silný štát, bulharský štát, ktorý bezprostredne ohrozuje Byzantskú ríšu. Bolo to však prechodné, s tými Bulharmi sa Byzantínci dokázali vysporiadať po nejakom čase a obnoviť vlastne tie územia, kde teda pôvodne bulharský štát vznikol. Čiže v 7. storočí Arabi, v 8. storočí Bulhári a Slovania. Nasleduje 10. storočie, zo centrálnej Ázie prichádzajú kmene Turkov, ktoré jednak začínajú ohrozovať Konštantínopol a jednak postupujú smerom na juh, kde sa nevyhnutne musia zraziť s Arabmi. A tá zrážka s Arabmi bola nielen vojenskou, ale aj kultúrnou zrážkou a v tomto zmysle Turci prijali moslimské náboženstvo od Arabov a presne tak, ako to bolo pri Araboch, aj pri Turkoch, to moslimské náboženstvo alebo kresťanské náboženstvo pri Franskej ríši alebo iných západných ríšach stmelilo nejakým spôsobom ideologicky jednotlivé turecké kmene. Vytvorili najskôr Seldžudskú, neskôr Osmanskú ríšu, ktorá sa stala dominantnou v tej oblasti Blízkeho východu a takisto v oblasti poloostrova Malá Ázia. Práve táto prítomnosť Turkov na tomto území primela v 12. a 13. storočí západné krajiny, ako bolo Francúzsko, Nemecko, Anglicko, aby po obsadení Jeruzalema Turkami sa vydali na Blízky východ a viedli križiacké výpravy, celkom ich bolo 9, 2 detské, ktorých cieľom bolo moslimských Turkov vytlačiť z Jeruzalema, z posvätných miest a samozrejme malo to aj hospodárske dôvody, pretože Turci svojou prítomnosťou znemožňovali dovtedy veľmi výnosný obchod s ďalekým východom, s Perziou, s Čínou, Indiou a Európou, kam sa vlastne dovážal z východu veľmi luxusný tovar. A ešte raz stručne zopakujeme, čo sa udialo. V 7. storočí teda sú prví Arabi, ktorí ohrozujú a zmenšujú Byzantskú ríšu. V 8. storočí sú to zo severu Bulhári a Slovania. Kľúčovým prvkom, ktorý nakoniec smeroval k zániku Byzantskej ríše, boli Turci, ktorí prijali moslimské náboženstvo od Arabov. A napriek tomu, že od roku 1096 sa konali križiacké výpravy, ktoré značným spôsobom spomalili ten postup Turkov smerom na Konštantínopol, dokázali ho iba spomaliť, nie zastaviť a definitívne končia dejiny Byzantskej ríše v roku 1453, kedy Konštantínopol je dobitý Turkami, tak ako to vidíme vlastne na tomto obrázku. Poďme si povedať niečo o Arabskej ríši. Hovoriť o nej znamená hovoriť zároveň o vzniku moslimského náboženstva. Obidve veci veľmi úzko súvisia a vzhľadom na mnoho spoločensko, kultúrno, politických udalostí súvisiacich s rôznymi niekedy aj radikálnymi činmi moslimov, je dôležité vrátiť sa k tým koreňom a vysvetliť si niektoré základné pojmy.
Zakladateľ Arabskej ríše a zároveň aj zakladateľ islamského náboženstva, islamu, je Mohamed, čo v preklade znamená posol Boží. Zároveň je považovaný moslimami za proroka. Pôsobil v Meke. Meka bola veľmi dôležitým takým kultúrnym, ale najmä hospodárskym centrom. Ono to veľmi súviselo, pretože v Meke sa nachádzala Kába, posvätná svätyňa rôznych pohanských bohov, ku ktorým prichádzali karavány, obchodníci prakticky z celého Blízkeho stredného východu, pretože v tomto čase, keď sa konali akoby také výročné bohoslužby, boli zastavené kmeňové rozpory, kmeňové bitky, boje a do popredia sa dostal obchod, teda prichádzali tam obchodníci a naozaj Meka bola veľmi hospodársky prosperujúcou práve kvôli tomu, že tá bola táto svätyňa, do ktorej sa chodilo mnoho ľudí kláňať. A keď Mohamed prišiel s monoteistickým náboženstvom, s islamom, tak chcel všetky tie modly pohanské, ktoré sa v Kábe nachádzali, zničiť, čomu samozrejme odporovali miestni obyvatelia aj z náboženských dôvodov, ale najmä z tých hospodárskych, pretože to bolo veľmi prosperujúce mesto, ako náhle zničíte vlastne niečo, za čím ľudia chodia, no tak samozrejme prísun tých ľudí tam bude podstatne menší. Z toho dôvodu vyhnali v roku 622 Mohameda z Meky do Mediny. Toto vyhnanie sa v moslimskej kultúre nazýva hidžra, ale Mohamedovi sa podarilo v Medine získať množstvo prívržencov a mnoho ľudí obrátiť na islám a keď už bol dostatočne silný, vrátil sa do Meky, násilím v podstate Meku ovládol, takisto ako okolité územia a zakladá, zjednocuje Arabov, arabské kmene do jednotného štátu v roku 631, čo považujeme za začiatok Arabskej ríše. A následujúci rok Mohamed zomiera a jeho vládu preberajú tzv. Kalifovia, jeho následovníci. Čiže kráľ, cisár alebo kalif sú vlastne v istom zmysle synonymá, akorát, že ten kalif predstavuje panovníka moslimského kráľovstva alebo kalifátu. My sme si už spomínali, že moslimské náboženstvo zakazuje zobrazovať prorokov a zakazuje zobrazovať Allaha, teda Boha. A namiesto toho vnútornú výzdobu mešít moslimských chrámov tvoria citáty z Koránu, zo svätého písma islamu. A preto sú veľmi zriedkavé obrázky, ako je tento alebo tento, pretože tu prorok Mohamed má vyobrazenú tvár. Súvisí to aj s tým, že ten výklad toho moslimského náboženstva, tak ako kresťania majú množstvo rôznych odnoží kresťanstva, od katolického cez pravoslávne a neviem, protestanti a podobne, budeme o tom podrobnejšie hovoriť, tak samozrejme aj ten islám má viacero vykladačov, takže niektorí, najmä v určitom období, zobrazovali proroka aj s tvárou, ale vo väčšine prípadov je to tak, ako to vidíme tu, kde vlastne buď tvár proroka je odvrátená, nevidíme ju, alebo je naznačená takýmto žiarivým plameňom. A poďme si ukázať kľúčové miesta, lebo nie sú to celkom nám blízke záležitosti. Meku nájdeme v dnešnej Saudskej Arábii a tu vidíme Medinu, teda v roku 622 z Meky do Mediny odchádza Mohamed, alebo teda uteká Mohamed, potom sa vráti. Ďalším dôležitým mestom je Damask, ktorý sa nachádza v dnešnej Sýrii, a ďalším dôležitým mestom je Bagdad. Preto, lebo keď zomrel Mohamed, povedal som, že nastúpili kalifovia, boli to dve dynastie, najskôr to boli Abbásovci, potom to boli Umájovci a jedni mali centrum najskôr v Damašku, potom v Bagdade.
Poďme si teraz povedať niečo o kľúčových pojmoch islámu. Korán je posvetnou knihou, ktorú zjavil Mohamedovi archaniel Gabriel. Keď Mohamed žil v Meke, veľmi často chodil meditovať do jaskyne a jedného dňa sa mu zjavil archaniel Gabriel, ktorý k nemu prehovoril a začal mu diktovať Korán, ktorý postupne pri takýchto sedeniach podľa teda tradície vznikal v tejto jaskyni. Islamské náboženstvo je monoteistické náboženstvo a tým, že nepopiera predchádzajúce monoteistické kultúry, ako bol judaizmus, čiže židovské náboženstvo, reprezentované starým zákonom, alebo opísané v starom zákone, z neho následne vyplývajúce kresťanstvo. A teória islamu hovorí, že islám je vlastne vyvrcholením monoteizmu, v tom zmysle, že po prorokoch, ktorí uzná starozákonných prorokoch a takisto novozákonnom Ježišovi, veriaci v islám veria teda v týchto pôvodných prorokov od Adama, povedzme cez Abraháma, aby sme tých najznámejších vymenovali Mojžiša, samozrejme aj Ježiša považujú za proroka, nie za Boha, ale za človeka, tak aj Mohamed je vlastne človek, ale zároveň prorok, prostredníctvom ktorého nám Boh zjavuje nejaké svoje želania, nejaké pravidlá a podobne. Termín hidžra sme si už spomínali. Termínom hidžra moslimovia označujú útek Mohameda z Meky do Mediny. Hadžidž je púť do Meky, ktorú by mal každý moslim aspoň raz za život vykonať. Chodí sa ku Kábe, za chvíľu si ukážeme. Ďalším veľmi dôležitým miestom alebo pojmom a zároveň aj dôležitým pre pochopenie, prečo je Jeruzalém pre moslimov posvätné miesto, takisto ako pre kresťanov, kde kresťania tam majú samozrejme Boží hrob. Moslimská tradícia hovorí, že Mohamed vykonal púť z Mediny do Jeruzalema na popud samotného Boha. A v Jeruzaleme, na mieste, kde dneska sa nachádza mešita Al-Aqsa, jedna z dominant Jeruzalema, vstúpil na nebesia Mohamed, kde sa stretol so samotným Allahom, videl nebo, videl teda raj, videl peklo a zároveň prichádza naspäť potom na nebo vstúpení s novými pravidlami. Jedno z tých pravidiel bolo napríklad to, že 5-krát do dňa sa moslimovia modlia obrátení pri tej modlitbe smerom k Meke. Preto na tomto mieste, kde teda podľa tradície bolo to na nebo vstúpenie, moslimovia postavili mešitu Al-Aqsa. Kábu sme si spomínali. Kába bola svätyňa, ktorá pôvodne slúžila pohanským bohom, ale po opätovnom dobití Meky zo strany Mohameda je to v podstate jedno z najposvetnejších miest moslimského náboženstva. Dôležitou stavbou ďalšou je obrovská mešita Al-Masjid Al-Nabawi. Nachádza sa v Medine a je miestom, kde je pochovaný Mohamed a jeho bezprostrední dvaja následovníci. Kľúčovým pojmom v moslimskom náboženstve je Ramadán. Je to pôstny mesiac, kedy moslimovia sa zdržiavajú všetkých nejakých vonkajších pokušení, vrátane toho, že nesmú jesť, piť, fajčiť. Od východu slnka po západ slnka. Po západe slnka sa konajú také veľmi slávnostné rodinné večere. Ten Ramadán je zaujímavý aj preto, pretože v tomto čase moslimovia vlastne sú povinní sa podeliť o svoje bohatstvo, o časť svojho majetku, ktorý rozdávajú chudobnejším ľuďom. Dodnes napríklad v niektorých tureckých mestách v čase Ramadánu v potravinách je miesto, kde keď nejaký človek nakúpi si nejaký nákup, tak časť toho nákupu dá do toho sektoru, kde si
chudobní ľudia môžu prísť, vybrať z toho, čo tam vlastne ten človek zobral. Je to taká ako niečo podobné je u nás káva zadarmo, kde zaplatíte povedzme 2 kávy a jednu si tam môže zobrať človek, ktorý na tú kávu nemá. A spomínali sme si už aj termín minaret, teda sú to tie vežičky pri mešite, ktoré slúžia na ohlasovanie modlitieb. Tá prvá modlitba začína s východom slnka, posledná modlitba končí so západom slnka a muezin je vlastne ten, ktorý z toho ochozu tie modlitby vyhlasuje. Dnes to už samozrejme nie je človek, ale je to technika, nejaký magnetofón alebo proste nejaké zariadenie zvukové. A veľmi často sa stretávame najmä dnes s pojmom džihad. Džihad je v podstate svätá vojna. A interpretácia toho, čo džihad je, veľmi závisí od toho, kto ho interpretuje. A samozrejme tie radikálne skupiny sa chytajú najmä toho posledného džihádu mečom, kde sa tvrdí, že je to fyzický boj na Božej ceste, teda ako keby moslimské náboženstvo prikazovalo, že moslimovou povinnosťou je šíriť moslimské náboženstvo všetkými dostupnými prostriedkami, v prípade odporu takisto násilím. Ale džihad nie je len táto teória násilia, ktorá je aj vykladaná rôznymi moslimskými skupinami veľmi rôzne, ale je napríklad súvisí aj s džihadom srdca, alebo džihad srdcom, a tá je z hľadiska moslimského náboženstva tá najdôležitejšia, teda snaha potlačiť zlo a pokušenie v sebe. Teda je to boj akoby so samým sebou, potlačiť negatívne vlastnosti, samozrejme negatívne vo vzťahu k tomu, čo hovorí Korán, že je pozitívne. Potom je džihad jazykom, aby človek hovoril pravdu a šíril túto pravdu a najmä pravdu islamu slovom. Džihad rukou, teda je to tá povinnosť robenia dobrých skutkov, konanie proti zlu a nespravodlivosti. Ako jeden z príkladov som uviedol, povedzme, to konanie moslimov počas mesiaca Ramadán. Podobne ako v kresťanstve máme rôzne množstvo odnoží výkladu kresťanského náboženstva. Takisto je tomu aj v moslimskom náboženstve. My si pomôžeme takou ikonografiou z denníka N, kde je pekne ukázané územie dvoch najmocnejších alebo najvýraznejších interpretácií islamu. Samozrejme, treba to chápať tak, že to nie je 100% ukážka, ale hovorí o nejakej prevahe. Tak ako u nás máme aj evanjelikov, aj katolíkov, ale katolíkov je väčšina, dajme tomu, takže by boli vyfarbení tou farbou, ako keby bola prevažne katolícka krajina. Tak to treba aj brať, ale jednoznačne nám táto schéma hovorí, že suniti sú tí, ktorí majú prevahu, a tam, kde majú prevahu šíti, to sú krajiny dnešné, ako je Irán, respektíve Irak alebo Azerbajdžan. Tí ostatní sú suniti. Medzi sunitmi a šítmi dochádza k mnohým rozporom, ktoré niekedy končia aj násilím. Takto vyzerá Kába. Vidíte, že sa tu nachádza množstvo pútnikov. Tí pútnici tam prichádzajú predovšetkým počas toho pôstneho mesiaca Ramadán. Nachádza sa Kába v Meke. Tu je dôležitá časť Jeruzalema s mešitou Al-Aqsa. Je toto miesto na nebo vstúpenia Mohameda. No a toto je Al-Masjid al-Nabawi v Medine, obrovská mešita, ktorá je hrobom alebo miestom odpočinku Mohameda a jeho dvoch následovníkov. A tu niekde je Meka, Medina, tuto všetko začalo a vidíte, že ak v 632. po smrti
Mohameda začína arabská expanzia. Tá expanzia je omračujúco rýchla, pretože ten rozsah tej zelenej farby nám v podstate zachytáva to, čo sa stalo behom 100 rokov. A naozaj arabská ríša zabrala nielen samotný arabský poloostrov, na ktorom má svoj základ, ale prakticky celý Blízky východ, Stredný východ, Perziu, dnešný Irán, takisto celý sever Afriky. A tak, ako sme si už boli povedali, zaberá aj Pyrenejský poloostrov. Čiže išlo naozaj o obrovskú ríšu, ktorá vznikla vo veľmi, veľmi krátkom čase počas v podstate jedného storočia. Na čele štátu teda tam stojí kalif, neskôr, keď centrum arabskej ríše v Bagdade bolo porazené Mongolmi, zvýšky arabských oblastí sa rozdelili na tzv. Kalifáty. To, čo zostalo v oblasti Pyrenejského poloostrova, bol Kordobský kalifát. V zásade ale, ako som spomínal, boli dve dynastie, Umajovci, kde hlavné mesto bol Damask alebo Damašek v dnešnej Sýrii, čiže niekde tu. A druhou dynastiou boli Abbásovci, ktorí mali hlavné mesto Bagdad. A práve v tom období, kedy Bagdad bolo hlavné mesto, niekedy v 8. storočí jeden z najvýznamnejších kalifov sa volal Harún ar-Rašíd, ktorý bol známy veľkou podporou kultúry, vied, lekárstva, astronómie, matematiky, geografie. Bagdad sa stal naozaj obrovským centrom vedcov alebo bádateľov z celého sveta, z ďalekej Indie, takisto zo západu a podobne. Vznikla tam obrovská knižnica. Vďaka tejto knižnici, to je taký paradox, ktorej vznikali arabské preklady, povedzme, antických autorov, filozofov, matematikov, teraz Pythagora a tak ďalej. Tak vďaka týmto arabským prekladom sa v stredoveku dozvedá stredoveká západná kultúra o existencii vlastne svojich predchodcov, o ich vedeckých dielach a podobne. Zaujímavosť o Harúnovi ar-Rašídovi je taká, že Harún ar-Rašíd sa snažil kontakty nasmerovať vlastne na všetky strany a nejakým spôsobom kultúrne spojiť rôzne oblasti. Oslovil aj Karola Veľkého, osobne sa nikdy nestretli, ale poslal Karolovi Veľkému takú poklonu aj s veľkým darom, bol to slon. Karol Veľký vieme, že bol panovníkom Franskej ríše v čase jej najväčšieho územného rozsahu. Hovorili sme o moslimskom náboženstve, začali sme hovoriť o kresťanskom náboženstve v súvislosti s vývojom Rímskej ríše. Poďme si povedať, čo sa vlastne udialo od narodenia Krista, od jeho smrti a na nebo vstúpenia. A postupne 12 apoštoli sa po Ježišovej smrti alebo na nebo vstúpení rozbiehajú na všetky strany Rímskeho impéria s cieľom šíriť Kristovo učenie. Po istom čase sa stali najdôležitejšími predstaviteľmi a do veľkej miery izolovanými potomkovia vlastne, alebo teda nie potomkovia, ale pokračovatelia týchto apoštolov v mestách Alexandria, Antiochia, Konštantinopol, Kartágo a Rím. Pretože to boli do veľkej miery izolované oblasti, v tom zmysle, že boli izolované akoby v rámci toho kresťanského učenia. Po roku 313, keď Konštantín Veľký zrovnoprávnil kresťanstvo s ostatnými náboženstvami, kresťania už neboli prenasledovaní, nemuseli sa skrývať, ukázalo sa veľmi dôležité, aby sa zjednotilo toto učenie a uskutočnili sa vlastne koncíly, bol to najskôr Nicejský koncil, neskôr Carihradský koncil a potom mnoho ďalších koncilov. Koncil je vlastne zhromaždenie najvyšších cirkevných hodnostárov, ktorého cieľom je vyriešiť nejaký problém, nejaké otázky, na ktorých sa tí členovia cirkvi nevedia zhodnúť. A príjmu potom jednotné stanovisko, ktoré sa stáva dogmou, teda niečím, o čom nemožno pochybovať
čo už sa berie ako proste definitívna dohoda, takto to je. Takto napríklad sa kanonizovali aj tie písané texty, ktoré tvoria nový zákon. Pretože o Ježišovi rozpráva množstvo iných textov, ktoré boli označené na základe dohody koncilu ako apokryfné texty, teda nepatriace do Svätého písma. A do Nového zákona sa vlastne dostávajú už len tie, ktoré boli schválené na nejakom koncile. Ten Carihradský koncil bol dôležitý v tom, že ustanovil dvoch najdôležitejších patriarchov. Jedného v Konštantínopole, teda v centre Byzantskej ríše, a jedného v Ríme, v centre Západorímskej ríše. V podstate to kopírovalo to, čo sa stane v roku 395, kedy sa Rímska ríša definitívne rozdelí na dve časti a má aj dve kresťanské cirkevné centrá. Medzi pápežom a patriarchom na východe stále prebiehali určité spory, ktoré mali predovšetkým mocenský charakter, to treba povedať. A samozrejme prejavovali sa aj nejakými formálnymi názormi na to, akým spôsobom viesť bohoslúžby, povedzme, či je možné zobrazovať svätých alebo nie, alebo teda postavy z Nového zákona. A práve tento spor, ktorý v 9. storočí nazývame spor o obrazoborectvo, teda o to, kto môže byť na kresťanských a akým spôsobom môže byť vyobrazený na kresťanských obrazoch, bol jeden zo sporov, ktoré významne oddelili tú východnú a západnú cirkev, ktorá sa definitívne rozdelila v roku 1054. Tento rozkol v cirkvi, jej rozdelenie nazývame schizmou. A tak vzniká rímskokatolícka cirkev, západná cirkev so sídlom v Ríme a pravoslávna cirkev so sídlom v Konštantínopole, teda východná cirkev. Keď sa pozrieme aj na pravoslávny chrám a spomenieme si napríklad na Hagiu Sofiu, už len v tom vidíme rozdiel oproti klasickému kresťanskému chrámu západnej kultúry alebo katolickému chrámu, ktorý má tvar spravidla latinského kríža v pôdorise. Tak ten pravoslavný chrám je takisto vyjadrením toho, že je tu odlišnosť medzi tým výkladom kresťanstva z východu a zo západu. A Jeruzalém je miesto, ktoré sme si vysvetlili, že má pre kresťanov naozaj obrovský význam. Bolo to miesto, kde bol Ježiš ukrižovaný, kde sa nachádza Boží hrob, takto vyzerá chrám Božieho hrobu, ktorý dodnes strážia rôzne kresťanské sekty alebo kresťanské cirkvy, alebo zástupcovia kresťanských cirkví rôznych odnoží. A Jeruzalém je teda posvätným miestom nielen pre kresťanov, ale tak, ako sme si povedali, aj pre moslimov, práve pre to na nebo vstúpenie Mohameda, tam, kde stojí mešita Al-Aqsa. Pre zobrazenie tu máme Jeruzalém ako centrum kresťanského náboženstva. Tu sú jednotlivé centrá, Kartágo, Alexandria v dnešnom Egypte a Antiochia, dnes sa volá Antakia, nachádza sa v Turecku, nedaleko sýrskych hraníc. No a samozrejme potom je to Konštantínopol, dnešný Istanbul, no a Rím. No a ten Carihradský koncil v roku 381 ustanovil, že vlastne tieto dve centrá, Konštantínopol a Rím, patriarcha a pápež v Ríme, patriarcha v Konštantínopole sa stanú tými najdôležitejšími cirkevnými hodnostármi. V roku 395 dochádza k rozdeleniu Rímskej ríše a v roku 1054 dochádza ku rozdeleniu alebo schizme cirkvi na západnú, teda rímskokatolícku a východnú cirkev, čiže cirkev pravoslávnu. Cirkev získavala postupne veľmi veľkú moc. Bolo to dané aj tým, že panovník sa mohol stať panovníkom naozaj až po korunovácii a ten akt korunovácie, sme si to vysvetľovali pri Karolovi Veľkom, bol vlastne aktom prejavenia Božej vôle prostredníctvom jej zástupcu na zemi, pápeža,
ktorý kladie korunu na hlavu panovníka a až týmto aktom sa stáva vlastne ten panovník akoby posvetený Bohom a vlastne do veľkej miery nedotknuteľný. Kráľov vražda bolo niečo, čo kráľ mohol padnúť v boji, ale zavraždiť kráľa to bolo niečo absolútne nepredstaviteľné. Ten človek by sa odsúdil na večné zatratenie. Samozrejme, že tá moc pápežov narastalo aj ich bohatstvo. Jedným z takých významných príkladov je pápež Inocent III, ktorý sám seba vyhlásil za zástupcu Boha na zemi a zároveň za vládcu všetkých panovníkov. Teda ako keby pápež stál nad všetkými svetskými panovníkmi vo všetkých štátoch, či to bolo Anglicko, Francúzsko, Uhorsko a tak ďalej. Ten, ktorý vlastne má rozhodovať o tom, či ten panovník bude panovníkom, nebude panovníkom, alebo môže rozporovať nejaké konanie, ktoré ten panovník urobí a nie je pochutí, povedzme, cirkvi. A práve ten boj o moc medzi svetskými panovníkmi a medzi pápežom ako najvyšším predstaviteľom cirkvi vyvrcholil v tzv. Boji o investitúru. Boj o investitúru znamená, že ide o právo, kto má v danej krajine vybrať a vymenovať najvyššieho predstaviteľa cirkvi. Čiže buď arcibiskupa, alebo biskupa. A Gregor VII, pápež, tvrdil, že to je výsostné právo pápeža. Nemecký cisár Henrich IV to nechcel pripustiť a povedal, že to musí byť panovník, ktorý rozhodne, kto bude arcibiskupom, kto bude tým najvyšším správcom toho kráľovstva, v ktorom sa ten panovník nachádza. Ten spor vyvrcholil až tým, že Gregor VII uvrhol Henricha IV. Do kliatby. Mnoho šlachty od Henricha odstúpilo, naozaj sa ten jeho trón začal otriasať v základoch. Henrich IV. Musel prísť do Vatikánu, kolenačky sa pokoriť pred pápežom, uznať svoju vinu. A nakoniec tento spor o dosadzovanie cirkevných hodnostárov, teda spor o investitúru, bol vyriešený Wormským konkordátom v roku 1122, kde sa rozdelilo toto právo na obidve zložky, čiže jeden navrhoval, kto to môže byť, to znamená, kráľ navrhol nejakého zástupcu cirkvi, čiže niekoho, kto bude arcibiskupom, a pápež to buď schválil, alebo neschválil. Ak to neschválil, kráľ musel hľadať nejakého nového kandidáta. Je to v podstate prvok demokracie, ktorý do veľkej miery funguje v niektorých demokratických štruktúrach dodnes. Povedzme, parlament navrhuje ústavných sudcov u nás, ale prezident vymenúva a môže nevymenovať, samozrejme. To, čo je určite pozitívne v súvislosti s cirkvou, je to, že v stredoveku na západe, ale aj na východe bola nositeľom vzdelanosti a takýmito centrami vzdelanosti, ale aj hospodárstva sa stávali vlastne kláštory. Tie kláštory boli takými následovníkmi pustovníkov. Pustovníci boli tí, ktorí brali v ranom kresťanstve to náboženstvo tak vážne, že tvrdili, že sa musia vzdať všetkých svojich nejakých telesných potešení, vrátane jedenia a všetkých túžob svojho tela. Žili v opustených jaskyniach, veľmi skromne sa stravovali, len sa modlili. Poznáme príklady, kedy takýto pustovník niekoľko rokov prežil na vysokom stĺpe a následovníci týchto pustovníkov sa začínajú volať mnísi, vznikajú mníšské rády. Jedni z takých najznámejších sú benediktíni alebo dominikáni, alebo veľmi známy mníšsky chrám sú františkáni. A nám to, čo je spoločné pre nich, lebo sú tam rôzne rozdiely, je žiť v skromnosti a ora et labora, čiže modli sa a pracuj. Toto sú tvoje dve základné úlohy. Zrieť sa všetkých svetských túžob, pracovať, pomáhať ostatným a modliť sa teda nejakou modlitbami, nejakým spôsobom zdokonalovať svojho ducha.
Vznikli veľmi presné regule, pravidlá o tom, ako sa v kláštore žije, čo sa tam robí, aké sú povinnosti a podobne. V kláštoroch sa nachádzali skriptória, kde mnísi prepisovali knihy, pretože knihtlač ešte neexistovala. Nachádzali sa tam nižšie školy, boli knižnicami, tých písaných kníh bolo veľmi málo a ten, kto vlastnil stredovekú knihu, bol považovaný za veľmi bohatého človeka. Preto tie centrá vzdelanosti mali význam v tom, že k tým knihám sa mohli dostať v týchto knižniciach ale všetci tí, ktorí mali nejaký záujem o to, aby sa vzdelávali. No a boli tam aj špitály, nemocnice, poskytovali tam azyl pre putníkov, kde na jednu noc ste mohli prespať, ak ste putovali okolo zadarmo, dostali ste večeru a raňajky. A boli to samostatné hospodárstva. Keď sa pozriete dole na ten komplex kláštorný, tak vidíte, že je tu viacero častí, ja ich nejdem teraz všetky vymenúvať, ale súčasťou je napríklad záhrada, kde si mnísi dopestovali nejaké svoje vlastné plodiny, boli často sebestační a dokonca boli schopní podporovať v čase hladu alebo nejakých chorôb aj okolité dediny, okolitých kresťanov. Čo by som ešte spomenul, mnohokrát tie kláštory patrili ku stredovekým mestám. Tie stredoveké mestá nám vznikajú v 11. až 13. storočí, stávajú sa hospodárskymi centrami, nemali svoj náboženský základ, ale mnohé z týchto miest vznikli na miestach, kde v ranom kresťanstve vznikajú práve kláštory ako centrá kultúry, vzdelanosti, ale aj hospodárske centrá. Tam sa konali napríklad aj trhy. Dokonca bolo bežné pred rokom 1000, že tieto trhy sa odohrávali v nepriaznivom počasí aj vo vnútri v kostole, čo je dnes nepredstaviteľné. Špeciálnou kategóriou pri vývoji cirkvi sú križiacké výpravy. Vznikli preto, ak si spomínate, že Turci obsadili Boží hrob a bezprostredne ohrozovali Konštantinopol. A preto v roku 1095, je to veľmi zaujímavé, pretože je to len krátko potom, ako sa katolícka cirkev oddelila od východnej cirkvi, teda došlo k tej schizme. A práve pápež Urban II na koncile v Clermonte vyhlásil svätú vojnu za oslobodenie Božieho hrobu. A tá svätá vojna, tak ako Arabi, alebo teda moslimovia majú džihad, tak aj kresťania mali svoju svätú vojnu. A na základe tejto výzvy pápeža Urbana II. Sa odohrala prvá križiacka výprava, ktorá bola, treba povedať, najúspešnejšia. A v roku 1099 naozaj križiaci, boli to rytieri z európskych mocných krajín, mocných kráľovstiev, dobili Jeruzalém, vytvorili Jeruzalemské kráľovstvo a viacero menších kniežatstiev na území Blízkeho východu. A v zásade tá situácia, ako vyzerala v roku 1997, ju vidíte veľmi pekne tu na tejto mape, kde vidíte, že seldžukský sultanát, teda turecká ríša, zaberala prakticky už celý polostrov Malá Ázia a bezprostredne susedila práve s Konštantínopolom. Takže tie križiacké výpravy, ktoré síce prioritne smerovali do Jeruzalema, a sa postarali o to, že Byzantská ríša naozaj bola chránená na niekoľko ďalších desaťročí alebo storočí pred dobytím Turka. A tak ako vznikali na začiatku kresťanstva, alebo teda v ranom kresťanstve mníšské rády a ďalej sa rozvíjali, tak v čase križiackých výprav vznikali rytierské rády. Napríklad najznámejší boli možno Johaniti alebo Templári, neskôr to bol rád nemeckých rytierov. Aj tí mali svoje presné regule, svoje presné pravidlá správania a vlastne ich úlohou bolo vojensky presadzovať nejaké kresťanské princípy, čo je do istej miery dosť rozporuplné. Najvýznamnejšou z hľadiska veľkosti výpravy bola tretia križiacka výprava, ktorej sa zúčastnil Richard Levie srdce, panovník Anglicka, Friedrich I. Barbarossa, rímsko-nemecký cisár a Filip IV. August, francúzsky panovník. A za protivníka mali sultána Saladina, ten pán na tomto obrázku podľa dobovej kresby.
A tá výprava, ktorej sa zúčastnili 3 najväčšie krajiny západnej Európy, dopadla v podstate fiaskom, pretože Friedrich Barbarossa sa utopil pri brodení cez jednu z riečok alebo riek v Malej Ázii a rozpory medzi medzi Filipom Augustom a medzi Richardom Levie srdce vyústili vlastne až do takej miery, že Filip II opustil Svätú zem a Richard Levie srdce nemal kapacity na to, aby dosiahol nejakého výraznejšieho víťazstva na Blízkom východe. Čo je zaujímavé, je to, že medzi Saladínom a medzi Richardom Levým srdcom sa vytvoril veľmi taký blízky vzťah vzájomného rešpektu. Celkovo sa teda uskutočilo 9 výprav, z nich tie najtragickejšie asi boli detské výpravy. Takto vyzeral Jeruzalem v 15. storočí. Jednou z tragických dôsledkov križiackých výprav bolo to, že počas jednej výpravy v roku 1204 križiaci namiesto toho, aby bránili Jeruzalém, napadli Konštantínopol, vyplienili ho a odchádzali vlastne s korisťou nie z Blízkeho východu, z nejakých moslimských krajín, ale z kresťanského Konštantínopolu. No a samozrejme osobitnou časťou je násilné presadzovanie jedného výkladu kresťanstva, ktoré sa na západe prejavovalo vyhľadávaním a trestaním kacírov, teda tých, ktorí hlásali niečo iné, než si oficiálne cirkev považovala za dogmu, za večnú pravdu. A takisto prenasledovanie a upalovanie čarodejníc. K tým kacírom len veľmi krátko, za kacírov bol považovaný napríklad označený Galileo Galilei alebo Giordano Bruno, ktorý skutočne aj skončil na hranici za svoje názory, vedecké názory, ktoré vysvetľovali pohyb nebeských telies a menili geocentrický systém na heliocentrický. To, čo nás bude čakať na budúce, je vrcholný stredovek, ale dnes už končíme.